Poďte sa so mnou pozrieť na Golý otok. Chorvátsky ostrov, ktorý kedysi slúžil ako politické väzenie pre odporcov Titovho režimu, dnes ponúka jedinečný a zároveň mrazivý výlet. Ostrov bol aktívnym väzením od roku 1949 do roku 1988 a počas tejto doby ním prešlo tisíce väzňov. Opustené budovy a rozpadnuté múry sú nemými svedkami minulých hrôz. Každý krok po opustených chodníkoch evokuje výkriky a šepoty minulosti, pričom veterné porivy nesú so sebou pachuť slz a strachu. Tento juhoslovanský Alcatraz je tichým pamätníkom ľudského utrpenia a nezlomnej vôle prežiť. Zaujímavosťou je, že väzni boli nútení vykonávať ťažké práce v extrémnych podmienkach, v horúčavách, často bez prístupu k vode a k jedlu. Jedným z najznámejších príbehov je príbeh Rudolfa Krajgera, bývalého väzňa, ktorý prežil mučenie a ťažkú prácu, aby sa po prepustení stal hlasným kritikom režimu. Navštíviť Golý otok znamená ponoriť sa do desivých príbehov, ktoré pripomínajú temné časy, na ktoré by sme nikdy nemali zabudnúť.